Čauko, čauko, ja som Peťo, mám 24 rokov. Od malička som sa venoval natáčaniu videí, potom som začal robiť Instagram, sociálne siete a popri tom všetkom ostatnom sa snažím stále vytvárať nejaký obsah a pracovať na sebe, takže to som ja. Začal som s YouTubeom, začal som vytvárať videá na YouTube asi v roku 2011, iba som chcel veci, čo sa mi daria v počítačových hrách zaznamenať, nejakým spôsobom zostrihať, tak som si pozrel tutoriály, pridal som tam hudbu a dával som to na internet a zdieľal som to proste medzi ľudí, ktorých bavila tá hra. Čo to sledovali nejakí ľudia a vždycky mi bolo proste také divné, že oni naozaj čakajú na to ďalšie video. Vždy som bol skôr introvert a tak som mal strach rozprávať na verejnosti a tým, že som robil tento YouTube a tí ľudia ma počúvali a dávali mi spätnú väzbu, tak mi to dosť na začiatku pomohlo, aby som sa tak nejakže odvážil a vystúpil. Teraz pracujeme na startupe, na takej aplikácii zoznamovacej, ktorú sme si vymysleli s kamarátmi. Robíme na komikse, ten je tiež perfektný, z toho mám extrémnu radosť, pretože ako dieťa som vždycky čítal knižky, komiksy, všetko a zrazu mám komiks, kde som jedna z hlavných postav a vraciame deti v podstate k čítaniu, pretože všetci sú prilepení na tých telefónoch, tak trošku pracujem aj proti sebe, ale prípada mi to strašne cool. Vždy, keď sa ma niekto toto pýtal, tak ja som tak nejak hovoril, že ja som ani nevedel, ja som si myslel, že som mal šťastie a to proste vždy robil úplne, že s nadšením a z radosti a robil som to hlavne pre seba a nečakal som nič iné od toho. Ja som ten YouTube nezačal, jak teraz začínajú ľudia, že chcú byť slávni alebo chcú mať spolupráce alebo vidia ostatných a prípada im ten lifestyle strašne zaujímavý. Ja som nevedel, že čo sa deje, napriek tomu som ako keby sa s tým bavil a dával som do toho absolútne maximum svoje a nič iné ma nezaujímalo a sústredil som sa na túto vec a práve podľa mňa preto to tak vypálilo, že ono, keď sa človek naozaj že nadchne pre nejakú vec a venuje tomu tú energiu, ktorú má, tak podľa mňa skôr či neskôr to môže takto ako keby preraziť a u mňa sa to podarilo. A budú tam aj takéto bloopers na konci? Áno, budú si to pozorili. To je dobré. Všetíme? Jasne. Ale začnem asi, že čaute, že som Peťo a potom to rozkecám. Tu. Raz, dva. OK.